signál. Toľko svetla a predsa nič nevidím. Dôležité je, že to robíme s láskou. Tak ako my sme teraz spievali, hoci nevieme spievať. Zistili sme, že svet vie byť hlučný, ale predsa aj veľmi prázdny. Nepočuť ani buchot našich srdc. Pochopili sme, že dokážeme mať tisícky priateľov a pritom ani jedného nepoznáme. Koľko skutočných objatí a dotykov pocítime na našom tele? Vieme, že najťažšie je aspoň na chvíľu zastaviť čas. Vidieť ostatných a byť videný taký, aký sme, a nie v podobe avatara na internete. Vianoce nie sú online, Vianoce nie sú o košíkoch plného ovocia, o kuriéroch. Vianoce sú o tom, aby sme boli všetci spolu. Vianoce sú o láske. Vianoce začínajú vtedy, keď sa človek rozhodne človeka, nie obrazovky. Vianoce sú o nás, o ľuďoch, o tom myslieť na druhých. A niekedy naskočí opäť Wi-Fi, ale čaká na signál celkom iný. A mnohí nás čakajú už roky márne. Toto srdce je priemerné, lebo nič tajné v sebe nechceme mať. Do jeho vnútra vložili sme malé svetielka. Svetielka nádeje. Nech každé toto malé svetielko znázorňuje jeden dotyk, jeden úsmev, jedno pohľadenie, jedno objatie, či jedno pekné slovo. Nech tento balón stúpa do nebies a nech obletí celú zem. Nech nesie naše tiché prianie. Nech nikto nie je sám. Prváčikovia, najmenší, hoci vás skoro vôbec nepoznáme, no prístupte teraz k nám.
našich srdciach sa skrýva viac lásky, ako sa môže zdať. Aj napriek dobe plnej internetu na ľudskosť a lásku nesmieme zabúdať.